Ahojme vo spolok, dnes máme 7.1. Počasie sa nám mení, máme vonku krásnych minus 3, tak prečo by som upratoval auto v teplých dňoch, keď môžem takto v minusových tam pekne trpieť, fučí, takže ideál. Tým ja dnes začnem, ešte predtým si spravím tepliče, aby som to nejako zvládol. Potom si spolu roztriedíme vajíčka, poprekladáme vajíčka, ukážeme si údržbu preložiek, ako prebieha, lebo je to predsa len potravina, treba na tieto veci dávať pozor, takže s tým si porobíme poriadky, poumývame si, vydezinfikujeme a povieme si aj ďalšie veci, ktoré sú v pláne, aby sme to tu vedeli, aby ste ma vedeli kontrolovať, či postupujeme tak, ako sľubujeme. Vidíte, že predsazatie som sa dal plniť. A ďalšia vec, toto video si skúsime natočiť v trošku vyššom rozlíšení, uvidíme, ako to bude vo finále vyzerať. Takže poďme na to. Túto vodu si inak v lete nosím aj domov, chutí mi podstatne viac než tá, čo nám tečie z kohútiku. Mám chvíľku času, ten netreba strácať, takže ideme nachystať vajíčka. Zbierame ich do takýchto plastových, ktoré jednak sú hygienickejšie, dajú sa umývať, dezinfikovať, dajú sa na seba do väčšej výšky stohovať, takže v sklade nezaberajú toľko miesta. Následne ich prekladáme do takýchto papierových. Výhodou je aj to, že každé vajíčko nám prejde minimálne dvakrát rukami, takže skoro 100% dokážeme odstrániť nejaké naťuknuté a podobne. Nedá sa to úplne na 100%, ale snažíme sa, aby sme sa k tomu priblížili. Takže poďme si ich poprekladať. Zákazníci. Poriadok musí byť. Ako sme hovorili, potreba dezinfikovať, tak ideme si to tu pripraviť. Teraz rukavice všetky pekne vymáchať, vyumývať, aby sa dezinfikovali, aby sme zaručili bezchybnosť toho, čo ponúkame. Jedna vec je tie preložky poumývať.
Druhá vec je ich potom usušiť. To je trošku, by som povedal, možno aj náročnejšie, lebo je ich potrebné všetky porozkladať, inak keď sú v sebe naukladané, tak nepresknú. Je to tam kvázi skoro hermeticky uzavreté, jednoducho tá voda sa neodparí. Takže takto. Takto sa všetky rozložia, musia uschnúť a následne ich je možné zase používať. Tuto to už dôverne poznáte. A z jedných vecí, čo nás čaká, asi to nebude taká úplne rýchlovka, ale v každom prípade som dlho rozmýšľal, čo spraviť s týmto. To je bývalý šporák. V katastrofálnom stave, len trošku posvietím, aby bolo vidieť, jak to vyzerá. Takže na to sa chystám, som sa rozhodol, som nevedel, či ho dáme do železa, čo s ním spravíme. Ale je mi ľúto, keď už nám raz príroda na to prostriedky ponúkla a my sme ich minuli, stálo to energiu a v podstate je funkčný, len je v zlom v zanedbanom stave, dlhú dobu tu stál. Ale rozhodol som sa, že si tu dám plachtu a skúsim ho rozobrať a dať mu údržbu, aby vyzeral tak, ako by mal. Čo potom s ním uvidíme, predsa spomínali sme si, aké sú plány, možno, že ho vo finále využijeme alebo posunieme niekomu ďalšiemu, komu bude robiť radosť. V každom prípade jedna z vecí, čo nás čaká. A neminie. Ale táto vec nebude nejaká urgentná v rámci času. Napríklad, keď je človek na predajni, tu mám zvonček a viem tu pekne fungovať a pomaličky si s ním robiť poriadky. Ak by ste mali tip ako na to, rozhodne ho rozobrať. Následne berie, že to je masnota, všelijaká zatečená, on tam bol zatesnený, čiže sa k nemu nedalo dostať. Má to stovky kilo, takáto sranda. Takže chystám sa, toto je jeden diel. Druhý diel, chystám sa ho rozobrať a pokúsim sa ten nerez vyvariť. Je to masnota, vo vriacej vode by to mohlo povoliť. A mohlo by to z toho z veľkej časti zliesť dole. Nechcem to škrkať, nechcem to šúchať, chcem, aby to trošku aj vyzeralo, aby som ho nezničil. Tieto všelijaké horáky a podobne zistím, či sa nedajú kúpiť k tomu nové. Ak nie, tak asi obdobne, ale tam by som asi nemal problém to ani s nejakým brúsným kotúčom na karbobrúske obrúsiť. Takže skúsime tomuto vdýchnuť život a dať to do poriadku. Uvidíme, dúfam sa nám to podarí. Keby som strácal s tým trpezlivosť, tak to pôjde z okna. Ďalšia z vecí, ktorá je v pláne, možno ste tu viacerí boli, to je taká naša provizorná kancelária, kde sedím, kde sa vieme stretnúť, kde si chodíte pre vajíčka. Ďalšia vec z vecí, čo je v pláne, je rozšíriť túto kanceláriu. To bude jedna z prvých vecí, ktorú chceme spraviť. Tento prístavok, tento obdĺžnik sa zhodí dole a vlastne o to sa rozšíri. Dá sa sem druhý stôl, pridá sa jedna stolička, prípadne až dve, lebo trošku nás to bude pribúdať a zatiaľ toto bude taká kancelária. Táto časť bude spadať pod tú časť živej hydiny. V rámci tej predajne a podobne už budeme musieť začať fungovať so skladovým hospodárstvom, čiže už aj za počítačom tu musí niekto sedieť, niekto za ním robiť. Takže toto bude také prvotné. Vo finále všetko drevo pôjde buď to dole, alebo schovať a spravíme to pekne do sadrokartónu. Dá sa zhodiť táto priečka dole a dá sa ešte zhruba o 1/3, možno až o polovicu tá kancelária rozšíriť. A potom už tu bude miesta. Zatiaľ tak provizorne, ale čo si budeme hovoriť, sme farmári. A takéto prostredie beriem, že v tej farme patrí. Nie je to hanba, nie sme milionári, keď sme boli milionári, tak toto nerobíme. A musíme niekde fungovať. Je to čisté, to je dôležité. A že to není úplne špičkové a nové. Musíme na to zarobiť a potom to spravíme. Neviem, ako táto kamera zvládne horšie svetelné podmienky. V každom prípade celý tento objekt je dvojposchodový. Pomaličky si budeme rozsvecovať. Dvojposchodový. A v podstate cez sviatky som sa venoval uprataniu spodného poschodia. Takže takto nejak vyzerá spodné poschodie. Samá miestnosť. Kade tade len samé nejaké priestory.
V každom prípade, kde sme sa pozreli, tam bol neporiadok. Takže ako tak sme to tu popratali, ešte stať, treba dať túto do poriadku, ale táto časť už je trošku poupratá. To je také slabšie svetlo. Snažil som sa to trošku poupratovať. Toto bolo zašpinené celý samý bordel pavúčina. Ale máme to vyupratované, vyumývané. Možno niekde nájdem aj fotku, ako to vyzeralo predtým. Takže tu som trávil sviatky. Jedna miestnosť, tuto nám nesvieti svetlo. V každom prípade tu je takáto druhá miestnosť. Tiež už je uprataná. Tu som spravil taký príručný sklad na všetko to, čo bolo nevhodné na vyhodenie. Takže čo sme si nechali, to sme odložili tu. Tak. Inak z tejto časti nie je toto veľmi dobre vidieť. Budeme robiť miestnosť na porážanie. Trošku som prehodnotil plány. Trošku zasvietím. Tento prístavok zase zhodíme dole. Tu bude miesto na porážku, na obáranie, na škobačku. Na druhej strane bude napitvanie. Tu je predpripravený chladiar. Takže sem pôjdu do chladiara. Všetko toto budeme na novo jednak malovať, čo je treba malovať, opravovať, ale aj to celé vykachličkujeme, než to začneme používať, aby to bolo 100%. Na tejto stene sa vybúrajú dvere. Osadíme nejaké plastové dvere. Čiže tu sa kuriatka zachladia, cez tieto dvere budú prechádzať do ďalšej miestnosti. Tu sme si ukazovali, v podstate sem prejdu. Za týmto regálom budú tie dvere a tuto bude taká expedičná miestnosť, aby sme ich mali kde zvážiť, zabaliť, pripraviť, prípadne čo bude treba, bude tu sklad na obaly a podobne. Takže tuto sa vytiahne, budú na takých vozíkoch sa chladiť, vytiahnu sa sem a tu už sa pripravia na expedíciu. Zase túto miestnosť vykachličkujeme, dáme do nerezu, spravíme ju tak, aby bolo všetko hygienické a 100%. Tak to je ďalší z plánov, ktorý sa chystá. A rád by som to stihol do najbližšieho porážania, ktoré bude v júni. Tak dúfajme, že sa to podarí. Tuto sa dá ísť von. Tuto sa dá ísť von a tu je pozbieraných veľa bordelu odvezeného, ale kopec ho tu ešte zostalo. Toto ma čaká upratovať. Takže toto ideme všetko vyvoziť, spratať a ešte chýbajú. Táto miestnosť, neviem či je otvorená, je. Trošku je pozametaný zadok už, pozmetaný, ale ešte tieto staré kachličky a podobne povyvážať, bordo pospratávať. Inak z tejto časti, tuto bude pes mať základňu, čiže mu tu spravím pelek, aby tu vedel fungovať. Bude tu mať misky, voda, žrádlo, aby sa mal kde schovať. Prípadne, aby som ho mal kde zavrieť, keď je potrebné. Ako náhle bude možnosť, tak bude tu behať v areáli a strážiť to tu. Taký je plán. Čiže keď uvidíte tieto dvere, oni budú určite zamknuté, keď tam bude naša herečka, tu si ukážeme, neotvárať. Do tých dverí v každom prípade neísť, nevylamovať, lebo sa môžete byť prekvapení a nie je to dobré. Potom tu je milión ďalších miestností. Tie dvere, tam sme boli, to je na tú porážku, tady to budú vstupovať kuriatka. A v podstate takou slučkou cez ten chladiar budú vychádzať zase von. Čiže bude to uzavretá slučka. Alebo tady to budú vstupovať. Za týmto je ten prístavok, ktorý tam chceme búrať. Tu máme kotolňu, tá je zamknutá, takže tu ani nebudem otvárať. Tu som zase nejaký bordel, čo som staré nábytky porozbíjal, ponosil. Uvidíme, ako to stihneme s tým spomínaným kontajnerom na živú hodinu. Ak by sme nestíhali, tak sliepočky, také čo budú ihneď na predaj, budeme držať tu. Je to oddelené od toho všetkého, takže prach zo sliepok nebude smerovať do tej časti. Ale určite do júna to poriešime inak, než sa bude porážať.
teraz asi na začiatku budú tu. Uvidíme, ako sa nám bude dariť so sliepočkami, nejaké navýšené stavy, aby sme ten kontajner nekupovali zbytočne. Takže zase, toto už som sa nanosil ja, tá miestnosť bola úplne prázdna, nutnosť povyvážať, polikvidovať nejaké železo a podobne. Tu máme vodáreň a tu máme byt. Toto slúžilo ako byt. Všetko zase v katastrofálnom stave. Jediné, čo som s týmto zatiaľ spravil, že som tu otvoril okna, lebo to bolo plesnivé. Bolo to úplne hermeticky uzavreté, čo vôbec žiadnemu priestoru neprospieva. Takže je to tu, je to úplne v katastrofálnom stave, ale nie je to niečo, kde by som sa chcel nejak vyskytovať. Takže zase všetko pôjde povynášať von, linolea povytrhať. Ale toto nie je vôbec pláne, tu je ešte jedna miestnosť. Toto nie je vôbec otázka dňa. Jednoducho to tu máme zavreté, vieme, že to tu existuje. Keď raz tomu nájdeme nejaké využitie, tak sa do toho pustíme. Zatiaľ to je proste miestnosť ako milión iných, ktoré sa tu nachádzajú. No a potom s týmto robí trošku poriadky. Je to tu udržiavané, už to kosíme, vyupratovali sme to, ale aj ten sad vzadu, čo je vidieť, tam je slivkový sad, tak chcem mu dať údržbu, aby to trošku vyzeralo. Nejaké stromy chcem likvidovať, ďalšie zase budeme vysádzať, aby sme to tu, aby sme neprichádzali o stromy, aby skôr pribúdali, len dať tomu trošku, jak môj otec hovoril, štábnu kultúru. Takže môžeme makať a budem vám to pomaličky monitorovať, aby ste to videli.